Rozmýšľal o tom. Prosím, zanechajte odkaz. Ďakujeme. Ahoj, mami a oci. To som ja, Kristín. To je meno, ktoré ste mi dali. A je dobré. Oci, toto je skôr pre mamu. Hej, mami. Cítila si nejaké emócie, keď si prvýkrát šoférovala v Sakramente? Jaj. A chcela som ti to povedať, ale moc sme sa nerozprávali, keď sa to stalo. Všetky tie zákruty, ktoré poznám celý život. A obchody. A všetko. Mami, chcela som ti povedať. Ľúbim ťa. Ďakujem. Ja. Ďakujem.